Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dovolte mi, aby som vás teda privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva 28.11.2023. Dnešné rokovanie sa má riadiť programom, ktorý sme zverejnili. Prechádzam teda v zmysle navrhovaného programu bodu číslo 2. Tým je schválenie zapisovateľa, voľba návrhovej komisie a overovateľov zápisnice. Určujem zapisovateľku zápisnice pani Liviu Gondovú a dávam návrh na členov návrhovej komisie zložený pán Lachovčík. Pán Hlaváč. Pán Solári. Vidíš. A overovateľov zápisnice pani Vinceová. Pán Baláš. Ďakujem pekne. Dávam teda návrh na uznesenie číslo 127/2023, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča záberie na vedomie určenie zapisovateľky zápisnice pani Livii Gondovej a záber schvaľuje členov návrhovej komisie v zložení pán Lakomčík, pán Hlaváč, pán Solári a overovateľov zápisnice pani Vinceová a pán Baláš. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 3. Je to schválenie programu rokovania, čiže program rokovania predkladaný tak, ako bol navrhnutý a zverejnený. Čiže dávam návrh na uznesenie číslo. Môžeme. Návrh na uznesenie číslo 128/2023, keď obecné zastupiteľstvo Slovenskej Ľupči berie na vedomie návrh programu zasadnutia obecného zastupiteľstva podľa pozvánky a za B schváluje program rokovania obecného zastupiteľstva podľa predloženého návrhu. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Má niekto nejaké doplnenie do programu rokovania? Ak nie, prechádzame ďalej a to je bod číslo 4, je to kontrola plnenia uznesení. V podstate uplynulo veľmi krátko, veľmi málo času teda od predchádzajúceho zastupiteľstva, takže prevažne sú ešte v úlohy v trvaní. Jedná sa teda o uznesenie číslo 119, a to bol prevod hnutelného majetku obce žiadateľovi, to bol klub Jednota Krupina. V podstate je tam vypracovanie zmluvy na prevod nehnuteľnosti, úloha ešte v trvaní. Ďalej to bolo uznesenie 120/2023, prenechanie nehnuteľného majetku obce do nového žiadateľa, pán Foltány, zmluva bola podpísaná, zverejnená. Ďalej to bolo uznesenie číslo 122, obstávanie zmien a doplnkov územného plánu obce číslo 9, pre žiadateľ zúžané tú knižkou VU. Bolo aj zaslané uznesenie momentálne, potom je to uznesenie 123, schválenie realizácie zateplovej fasády. Tam bolo žiadateľom takisto zaslané uznesenie. A uznesenie číslo 124, to bola informácia o výške nákladov na vysporiadanie nehnuteľnosti na výstavbu časti inžinierských sietí domov-závodník. Tam je vlastne úloha v trvaní, tam vlastne to ponukové konanie bude začínať teraz. Takže to sú plynného zastupiteľstva, to boli uznesenia, ktoré sa prijímali, ale ako ste počuli, ešte mnohé z nich sú v trvaní. Má niekto k tomuto bodu rokovania niečo? Ak nie, tak dávam návrh na uznesenie číslo 129/2023. Do obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení prijatých obecným zastupiteľstvom dňa 14.11.2023 predloženú starostom obce. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Ďalej prechádzame k bodu číslo 5. Je to návrh dodatku číslo 1 z zmluvy o dielo budovanie prvokozelenej infraštruktúry v obci Slovenská Ľupča, etapa 2. V podstate v rámci tohto
bodu sme pripravili podklady tendru komunikované na finančnej komisii. V podstate, tak ako sme predtým hovorili, ja sa ospravedlňujem, že išli podklady neskôr, ako sme pôvodne chceli, ale ja som teda požiadal ešte o detailné nejaké preverenie všetkých tých položiek a detailné nastavenie. To znamená, že sme, ako ste aj mohli vidieť v jednotlivých tých materiáloch, tak sa došlo aj v úprave, aj v podstate rozsahu a došlo v úprave aj položkového toho rozpočtu. Závetí v podstate sme pripravili v rámci tohto bodu aj druhé uznesenie, ktoré chceme upraviť jednotlivé výdavky, ktoré boli plánované vlastne a menili sme toto uznesenie už v minulosti, takže tam sme ten rozsah na etapu 1 a etapu 2 v rámci tých našich balíkov urobili teda zmeny smerom dole a hore. Na základe toho vlastne nám došla tá celková bilancia spolufinancovania. No a samozrejme potom v bode číslo 7 sa vrátime aj, alebo teda sa dostaneme aj k tomu, že tento projekt v podstate potrebujeme do konca roku vyfinancovať teda z nejakých vlastných alebo mimo rozpočtových zdrojov, takže to bude tá ďalšia časť, čiže dneska to máme nejakým spôsobom takto komplexne nastavené. V rámci tých materiálov, tak ešte ako hovorím, dokonca aj ešte dneska niektoré ešte dobíhali z pohľadu toho bankového sektoru, takže v rámci možností, ako prichádzali, tak sme ich pripravovali. Je tu v podstate aj pán architekt, my sme mali ešte ten nejaký ten časový predlož, nie všetci boli. Ak sú teda nejaké otázky, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ja by som začal. Nech sa páči. Ja by som zase k tomu postupu niečo povedal. Mesiac dozadu na tom poslednom obecnom zastupiteľstve pri hlasovaní o tom dodatku číslo 3 v prvej etape sme sa dohodli. Odznelo to tam aj na kamery, že keď budeme vždy hlasovať o takýchto nákladoch a o navyšovaní rozpočtu, tak dostaneme tie kvalitné podklady a hlavne dostaneme to s dostatočným časovým predstihom. Hej, v útorok sme tu vec preberali na finančnej komisii, neboli tam všetci poslanci, boli nám tam odprezentované tie RNK, tie vedľajšie rozpočtové náklady. Emil Dološ mal tam vytlačenú aj tú dôvodovú správu. Tam sme sa dohodli, že nám to bude obratom preposlané. Ja som v piatok ešte písal pánovi starostovi aj Emilovi, že si to chcem cez víkend pozrieť. Takže som ich poprosil slušne, či by som to mohol dostať. Mne by aj stačilo to, čo tam bolo v ten útorok. Dokonca v nedeľu ešte písali 3 poslankyne, či sa to nedá poslať. A tie dokumenty prišli včera večer. Hej, za mňa je toto neskoro. Ja som si to dneska osobne nemal čas prejsť. Čiže ja sa riadím tým, že ak mám rozhodnúť správne, tak potrebujem čas a dostatok informácií. Hej, za mňa tu chýba potom možnosť komentovať veci, klásť nejaké otázky, prípadne ísť preveriť do toho terénu, že či sú tie financie vynakladané v súhľade tak, ako si myslím. Hej. Ja si myslím, že z poslancov sa takto stávajú štatisti, ktorí majú len zodvihnúť ruky, keď je tu potrebné niečo schváliť. A toto sa mi fakt nepáči. Hej. Sme sa na niečo dohodli, hej. Niekto toto aj vravil, že budeme už hlasovať ináč. Ja som sa pred mesiacom zdržal, lebo viem, že veľa tých nákladov je opodstatnených, ale zase sa tu na mňa vytvoril tlak a takto ja hlasovať. Akože, prepáčte, ja nie som zvyknutý takto, že mi niekto niečo pošle večer. A ja si to mám počas pracovného dňa prejsť. Nie sú to jednoduché veci, veď je to, no sú to strašné náklady, je tam toho veľa. Čiže za mňa, ja s týmto nie som ok, s týmto postupom. Ja sa taktiež prikláňam, taktiež ako som žiadala a naozaj bolo nám to na finančnej komisii v útorok povedané, že pán Krížo to mal v ruke, povedal, že ešte nám to dneska pošlo, dostali sme to včera večer. Ja samozrejme, prvá bola Mirka, ktorá na toto zareagovala, v podstate som jej odpovedal. Ja som písal piatok rolu, neodpísal si mi ani. Písal ale, som ti aj Emilovi, Vlado, ani si mi neodpísal na mail. Ja sa ti teda ospravedlňujem, ale určite som
Mám na to aj dôvod, pretože odpísať by som ti odpísal tak či tak len to, že vlastne to není pripravené ešte celé. A nebolo to pripravené z toho dôvodu, lebo teraz, ako ja už som to na začiatku povedal, som požiadal ešte aj dozora a Emila, aby sme dôkladne si to prešli, pretože teda naozaj, ako aj ty si už povedal, nie sú to malé výdavky, tak sme urobili vlastne, ako by som povedal, takú aktualizáciu toho celého. Rozobrali sme to dopodrobná, z toho vyšli vlastne položky, ktoré tam sú. Ja sa nechcem obhajovať, v podstate hovorím, ideme v rámci možností, všetko je nejak v čase, predchádzali tomu aj nejaké rokovania samozrejme, lebo nemôžeme si my to vymyslieť, tieto čísla. A v rámci možností teda, aké aj ja mám, aj sú, aj ostatní, ale časové hľadisko, tak sa to vlastne takto pripravilo. Ja netvrdím, že je to najideálnejšie, to samozrejme netvrdím, ale jednoducho takto to časovo vyšlo. Dobre, tak ja by som vyšiel, že je tu Emil. Ja som sa ťa už na nejaké veci pýtal aj v útorok. Za mňa, hej, som si prečítal som tú tvoju dôvodovú správu. Za mňa je to veľmi vážne. Sú tam tie položky vysvetlené jednou, dvomi všeobecnými vetami. Chýba mi tam nejaký kontext tomu položkovitému rozpočtu a k ďalším pokladom, ktoré by sme vedeli verifikovať, že či naozaj toto sa tam deje. Čiže za mňa som sa aj v útorok spýtoval na tú osmičku, ak by si mi to mohol upresniť, lebo z týchto tvojich dvoch vied mi to není jasné. Poplatok za uskladnenie bitumenových pásov. Už sumu, neviem presne, 6 tisíc. Sme sa stretávali aj kvôli tomu. Je pravda, že je to vo veľkom časovom prese, stretávali sme sa kvôli tomu aj trocha skôr, keby bola potreba, tak by som ti to rade zodpovedal. Je to v zásade jednoduchá vec. Bola uvažovaná nejaká hrúbka chodníkov asfaltových, ktorá v rámci odstraňovania sa zistila, že je iná. Ten objem tam narastol o tú časť, ktorá tam je. A mimo nejakého výkazu výmera, mimo nejakej dôvodovej správy existuje k tomu normálny vážny lístok, ktorý je z obce Slovenská Lúča odvezený, zdokladovaný, že je tá asfaltová zmes uskladená tak, ako má byť uskladená. Ale čo má tá hrúbka s tým spoločné? Hrúbka má spoločné to, že bola úvaha, že chodníky budú nejaké hrúbky, ja nechcem teraz hlavy hovoriť, povedzme, len prípadne 6 cm a fyzicky bola hrúbka, myslím si, 10 a 12, netreba ma brať ako doslovne. Čiže keď dojíte ešte, tak ten poplatok nevznikne? Ten poplatok bol vysúťažený, len ten objem bol rádovo väčší, ako sa uvažoval. Dobre, a ešte v útorok som sa ťa na ten recyklát spýtoval. Tam si povedal asi niečo iné, ako je v tejto dôvodovej správe, možno som to ja ináč pochopil. Tam si vravel, že došli tie panely, že už potom ten recyklát nemáme na tie ďalšie podsypy. Tu je to napísané nejak ináč, tak poprosím ťa túto deviatku ešte nejak vysvetli. Ono je snaha materiál, ktorý sa nás tam dá využiť spätne a potrebujeme ho, tak jeho snaha použiť znova, neodviesť ho na skladku. A toto je téma vlastne tých, na miesta, kde bola požiadavka na vyššiu únosnosť, tým pádom vznikla vyššia stopa, bola potreba použiť ten materiál. A ten bol vlastne, to je recyklát zo Slovenskej Lúče v rámci nejakej súte, volajme to tak, celé panely sa odvážajú na zberný dvor, lebo tak bola diskusia, že by vôbec vedela využiť do budúca pre svoje potreby. A bola tam časť panelov, ktoré boli poškodené, prasknuté, zničené a tie bolo podľa môjho názoru hriech odviesť do odpadu, keď sa dala použiť do zásypov. Akurát z toho panelu je nejaký proces, aby z neho vznikol certifikovaný recyklát a to je vlastne toto. Čiže od toho recyklátu bol nedostatok a musel sa doviesť nový? Navýšenie množstva na skladbu bola potreba urobiť ho viac. No a takže potom, kto bol za toto zodpovedný, za ten prepočet toho recyklátu? To nebolo v projekte, alebo? Recyklát v projekte sa vôbec nenachádza. Čiže to je úplne nová položka recyklát, hej? Čiže tie panely sa mali len recyklovať a ten recyklát sa nemal sem dávať na túto stavbu? Tie panely boli de facto normálna súť, stavebná. Odpad, hej? Odpad. Takisto ako dlážobné kocky, takisto ako tie zámkové dlažby, ktoré ľudia si nestihli alebo neboli ochotní včas demontovať. Čiže tvoj projek s ním vôbec neuvažoval na pocit? Nie. Dobre.
My si chcem spýtať na tie vodomerné a kanalizačné vlastne tie poklopy, čo je pre zaťaženie 12,5 tony. Vieme, že nejaké tejto danej kategórii sa pohybu okolo 150 eur a u nás sa uvádzajú o 490 eur. Ono je to spravené, tá cena je vychádza z toho, že nie je to téma samotného poklopu, je to téma častokrát výmeny celého vrchu vodomernej šachty, odkopaní a nastavení do toho priestoru. To sú situácie, ktoré dajú sa aj fyzicky vidieť. Dneska na nejakej časti Mlynskej, prípadne aj v blízkosti obecného úradu sa práve upravuje celá vodomerná šachta, lebo nebolo možné ten vrchný kryt vodomernej šachty zapracovať a skladby chodníka, bolo ho treba umiestniť celkové nižšie. To je ten kryt, čo je v tejto, okay? Nie, teraz, keď pôjdeme pri obecnom úrade na stránku veľkému, tak tam napríklad sa mi zdá, že jedna je už urobená, druhá je to vidno, že je to 15 cm na úroveň chodníka, vlastne celá vodomerná šachta, nie len ten samotný poklop. A to je vlastne tá cena, ktorá odzrkadluje to prispôsobenie tej vodomernej šachty do tej hydrolety, tak ako to máme. Ja sa vrátim ešte späť k tomu recyklátu, čiže ak tomu dobre rozumiem, ak tie panely boli buď uložené na zbernom dvore na nejaké ďalšie využitie, prípadne sa spracovali na recyklát, tak je nejaká úspora za odvoz na skládku? Zrejme asi bolo plánované v projekte nejaký odvoz, hej? A vznikla tam taká úspora? Čakám na celkovú bilanciu, lebo kvôli otázke bitumenovej zmesi samostatnej, tak som si vyžiadal, lebo ešte nie je stavba v tejto chvíli rozdaná. Niektoré veci máme, niektoré chodia priebežne. Nie je ešte v tejto chvíli urobená absolútna bilancia. Nemáme hej celkovú. Máme čiastkovú. Ale predpokladá sa. Čiže my ideme schváliť náklady na vyše a teraz nám prídu odpočty až dodatočne. Takto, ten predpoklad v mojich očiach v tejto chvíli je minimálny, aby som pravdu povedal, na odvoz na sklad, lebo práve tým, že napríklad na niektorých miestach by sme tu museli tie kufre prehodovať alebo upravovať, to automaticky bolo tam viac materiálu, ako bolo zvažované. A to potom čo, keď sa zistí, že povedal Dano, že nám budú za to uhrať za peniaze, to sa pošle na účet obce, alebo ako nechápem, my ideme teraz zaplatiť RNK a tie prebytky, čo oni nám pošlú nazad potom, alebo sa to bude zase bilancovať nejak, budeme to schvaľovať ďalší rok, alebo akože toto mi nie je jasné, tento postup. Nechcem to vyťahovať, sme sa na komisii bavili, že tieto odpočty sa už mali spraviť, že plusy, minusy, a my tu máme schvaľovať len ten minus už asi, no. Ten plus. Tak on by sa mal objaviť nejaké záverečné faktúry. Vedel, ako ti to potom poukážu? To už nám nemôžu vyplatiť. No iba by to nevyfakturovali. To je akože my schvaľujeme, že im ideme dať 15%, ale čo oni alebo to. To je za mňa čudné. Ja sa tiež chcem pripojiť, že zase sú tu také položky, ktoré sú jednoznačne, že neboli v projekte a chceli sme ich. Ale sú tu aj položky, ako spomínal kolega, že tá skládka bitumenovej zmesi, alebo tá Krkodorová, tá bola naprojektovaná, aj nacenená, tak by bolo asi veľmi dobre, keby to bolo naozaj, že odviezlo sa toľko a toľko, bolo počítané v projekte toľko a toľko, a toto je ten rozdiel. A takisto aj tá Štrkodrova, hej, že počítalo sa, že bude toľko a toľko odvezené na skládku, toto nebolo odvezené, toto bolo zrecyklované a toto sa doviezlo. Aspoň u tých položiek, čo sú súčasťou projektu, by to malo byť takto očividne vypočítané. To, čo sa k dnešnému dňu dalo absolútne exaktne vyčísliť, teda búracie práce sú skončené na 99% a tie sa skladajú aj práve z tých asfaltov, tak k tomu som si vyžiadal tie vážne listy, aby to bolo jasne vydokladovateľné, že tento objem tam je. A to bola položka, ktorá sa v rozpočte nachádzala akurát vo výrazne nižšom množstve. Položka betónový recyklát sa v projekte vôbec nenachádzala a dneska sa využíva na zvýšenie hrúbky kupra
pre zvýšené zaťaženie v rámci toho, čo sme si vrali, že v niektorých momentoch by bolo vhodné, aby to malo vyššiu odolnosť ako bežný chodník. Sa ešte chcem spýtať na tie čela v pustí. Vlastne tam máme to nájomné a dosť veľká suma je vlastne na tom. Od koho to je vlastne, ako urobený ten nájom? To devnenie, áno. No, vychádzali sme z cenovej ponuky, ktorú sme dostali v minulosti a z toho sme sa rozprávali, že takýmto spôsobom k tomu pristúpime. A robili sa aj nejaké porovnania, akože s nejakou inou firmou, napríklad aj dokáz zapožičiava a sú tam veľké rozdiely, dá sa tam aj 10 000 ušetriť. Maťa, tak ti môžem skočiť do toho. Ja som mal dneska debatu s Romanom Dyškom, s členom stavenej komisie, lebo ja som fakt nemal chuť si toto ani pozerať. Požiadal som ho, aby v rámci svojho voľného času sa pozeral na nejaké veci, pretože je rozpočtár. Tak ak dovolíš, ako vždy, spracoval veľmi podrobnú správu a ak chcete o tomto hlasovať, len vypočuj si, hej, že ako si myslíš, že by sa tieto položky dali obstarať, čo to stojí a či si s tým OK. Takže, ak dovolíte, ja som dal slovo Romanovi, neviem, či chcete o tom hlasovať. Keď asi aj Emil môže vraviť, tak si myslím, že Roman môže povedať. Pustíme do hlasovania. Dobre, čiže kto je teda za, aby pán Dyško vlastne teraz nejakým spôsobom predniesol, neviem ako to mám nazvať, návrh, kalkuláciu. Svoj pohľad, do debaty. Kto je za? Proti? Jeden. Zdržal sa? Jeden. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa hlavne chcel spýtať teda pána dozora, ja som dneska mal na tomto dňa, zobral som si dovolenku kvôli tomu, lebo ma to zaujímalo. A vlastne vy tu obhajujete teraz práce z hoteliča. Išli ste pred ním s poslancom, aby oni odsúhlasili nejakú sumu. A keďže ste sa tu napríklad teraz bavili o tých čelách pustí, tak tie konkrétne čela pustí som si ja dal napríklad naceniť do doky, od ktorej je aj materiál na to deždenie ručné, čo tam dodávajú. A suma sumárum, také deždenie aj s nájmom, aj s dopravou, so všetkým je 4000 eur, nech preženiem. Na všetky tie mostíky, čo sú tam. Hej, teraz vy sa tam bavíte o nejakej sume 14 000, asi to prešlo rokovaním, kde bol aj náš zástupca, objednávateľa, aj zhotoviteľa, aj vy ako stavebný dozor. Takže teraz neviem, či to nikto nepripomenul, či sa tá suma stavebnému dozorovi ako osobe, ktorá tiež má kontrolovať nejakú cenovú správnosť, dala v poriadku. Hej. To by napríklad mňa zaujímalo, lebo 10 000 rozdiel, len znamená zadevnenie, je podľa mňa strašne veľa. To si musíme ako na rovinu povedať. Aj tí, čo sa nevedajú možno do skavbariny, tak uznajú, že teda od peniazy. To je, čo sa týka pustí, čo sa týka napríklad toho, čo Vlado hovoril, ten poplatok za skladovanie bitumenových zmesí. Nezáleží na tom, podľa zmluvy, ako je uzatvorená, že či je alebo nie je 10 alebo 6 cm. Je to v cene. Je to tam jasne v kapitole D uvedené, mám to tam vypísané, čo všetko je v cene, poplatky za skladku a tak ďalej. Čiže to, čo tam bolo nakreslené, je v cene. A to, že oni si to, no je to len môj pohľad, hej. To, čo som čítal zo zmluvy, je to môj pohľad, že je to v cene. Vy si spravte názor, aký chcete vy. Mám tu aj vypísané body, prečo, že náklad vrátane poplatkov za zneškodenie nebezpečného odpadu v akejkoľvek vzdialenosti, vrátane poplatkov za uloženie na skládke, náklad na vykládku, náklad od vyboraného materiálu, súte na skládku do akejkoľvek vzdialenosti a tak ďalej. To sú proste všetky body, čo je v cene. Hej, čiže aj ten takisto recykl, o čom sa tu bavili. Ako ste sa vy pred chvíľou vyjadrili, súť bola tie dlažobné kocky. Čiže v cene bolo, že oni to niekde uložia na skladke. To bolo v cene. Čiže nemôžeme my potom chcieť, že
my si to, on, alebo oni to zrecyklujú a my to od nich budeme naspäť kúpať ako nejaký recyklát. Hej, ak tam chýbal štrkodrva, tak znova, ak to raz bolo nakreslené v projekte, že tam má ísť skladba taká a projekt sa nezmenil, tak oni tam mali tú štrkodrvu dodať. Je to zmluvené. Hej. V kapitole D kľudne sa to môžete potom naštudovať, je toho strašne veľa, je to predstav. Takže tam si to treba pozrieť. Čo sa týka napríklad, tu sú ďalšie položky, hej, rezanie asfaltov za 3000 eur. V kapitole D je jasne uvedené náklady na rezanie asfaltobetónových alebo betónových komunikácií v potrebnom počte rezaní, potrebnej hĺbke a dĺžke. To znamená, že to je v cene. Hej. Čiže nemôžete vy dovoliť zhotoviteľovi, podľa mňa, aby zhotoviteľ si účtoval takéto veci. Mal výkres, vedel, že sa ide rezať popri obrubníkoch. Je to proste v cene. To isté CBGM-ka. Tam presne neviem vyrátať, lebo nedisponujem aktuálne výkresmi ja. Ale v cene je tiež napísané v tej kapitole D. Náklady na znovu zriadenie komunikácie, vrátanie všetkých potrebných prác, vrátanie zarovnania styčnej plochy, podkladu komunikácie. To znamená, ak sa pozlož celého námestia, tam, kde sa teraz robila tá CBGM-ka, asi o tom sa bavíme. Nie som si istý, že či je to tá. Hej. A kde je tých 600 štvorcov? Pri autobusovej zastávke. 600 štvorcov? Tamto, kde stojí autobusové zastávky, ale to je... Dobre, a tam, čo je celé pozlož, kde je vlastne správené parkovanie pre ľudí, čo bývajú na námestí, čo budú pozlož cesty parkovať, vlastne smerom do obchodu, tak to je aká plocha? Medzi cestou a záhonom vlastne. Tam to bude len zemina, alebo čo tam je vyzývané? Tie parkovací miesta. Parkovací miesta tam ešte zrieme. No, provizórne. Myslíte tam, kde je teraz novinový stánok? Nie, myslím od obchodu. Tam ako je ten, často sa môžem bavili, ten taký zub spravený. Aha, aha. Smerom až k obchodu na druhej strane. Dnes je to vyštakované, v tejto chvíli. A nemalo to byť upravené naspäť asfaltom, nejaká časť, ktorá podľa tohto... Je to za hranicou riešeného územia. A oni nepilili tam vôbec asfalt? Pilili asfalt v iných častiach. Tam sa do asfaltu podľa môjho názoru nezasahovalo. Od obchodu po oblatkáreň a k minimálnom rozsahu. Dobre, no tak to je váš názor, ja mám odfotené, že nie. To máte zase. Dobre, tieto veci, čo sa týka toho debnenia, poplatok za bitumenové zmesy, recyklát, CBGM-ku, krknevá, nerátali teda, a rezanie, tak je to 33 tisíc, čomu by ste sa minimálne vy mali zadariť nejak presnejšie poslancom a nenapísať. Stavebný dozor, hej, áno, stavebný dozor. Stavebný dozor. Áno, nie projektant. Práce zhotoviteľa obhajuje pred vami stavebný dozor. Áno. Tak, ako je to uvedené v zmluve so stavebným dozorom. Má vypracovať správu a tak ďalej. Pri každej zmene. Hej. Čiže k tomu by ste sa vy mali vyjadriť podľa mňa fundovanie, nevrátim teraz. Hej, ako sme sa už aj na stavebnej komisii my bavili, nie vždy sa všetko dá zodpovedať hneď, ale minimálne tieto veci, čo sú tu, aj čo sa týka napríklad toho debnenia, veď tie zarážajúce, presne taký istý múrik, vám to toto môžem dať, stojí nájomne 4000 eur za to, čo sa tam robí, za ten čas aj. Hej. A tu je suma 14 000. Neviem potom, či to niekto kontroloval, potom to je také, viete, ani tieň pochybnosti by nemal byť na týchto veciach, keď schvaľujete za 100 000 niečo. Koľko je tých múrikov? 2. No, 13. Ja viem, koľko je. 13 viazov, či 26. No. 6. 15 000, aj? 16 tých bočných. 15 500. Kde by ani iba? No. Ne, čiže to sú ako za mňa dosť také veci, že sa to bavia ľudia, ktorí nie sú stavbári, s niekým, kto je stavbár, riadne im to nie je vysvetlené a hlasujú to o niečom, o čom ani nevedia. O tom mám pochybnosti, že v tom dodatku číslo 3, geta P1, hlasovali ľudia, že o tom vedeli. O tých veciach, čo tam boli, že sa tomu rozumeli. Veľmi silnú pochybujem. Lebo napísať nejaké vyjadrenia k tomuto, že má to byť tam, lebo, alebo teraz, ako ste povedali, lebo je tam väčšia hĺbka,
Neviem, ja som mal už aj jednu stretnutie s pánom starostom, ja som tam povedal, že treba si pozrieť proste tú zmluvu. Co zhotoviteľ. To je celý môj názor na to. Ja si myslím, že nie sú tam oprávnené položky. Alebo minimálne zbudujú pochybnosti a treba ich vysvetliť poriadne. A nie len tak light, ako bolo správne. To je len môj názor. Hej. Za predpokladu, že je potreba nejaké podrobnejšie zdôvodnenie, samozrejme nebrániť sa toho, smerňuje to. Zase sme to dostali. Nejaké otázky, niekto teda ešte? Jo, no. Ja som sa chcel spýtať teraz, keď sa pozerám na to, tak tento rozpočet a výkaz výmer vznikal ako? On bol len, alebo tu sú spracovateľia Gašparíková Spáčov, to sú metrostaváci, hej? Áno, no to prebiehalo vlastne v niekoľkých etapách, inými slovami oni prišli s nejakou požiadavkou na svoje najviac práce, to bolo predmetom vlastne aj komisie, to sa pripomienkovalo, potom znova prišli s upraveným bodom, vychádzalo od nejakých vecí, ktoré boli v minulosti schválené na rozpočet. A až sme sa dopracovali vlastne k tomuto rozsahu. No, napríklad tie debnenia, čo spomína pán Dyško, tie sa nejak overovali naozaj, že či to je tak? Lebo ak je to tak, že 4 tisíc je realita a 10 tisíc tam lieta? Nechcem to teraz veľmi odpásam, asi povedať, či je to spodrobné, tak ako sme sa rozprávali, lebo ja tento názor nezdielam samozrejme, ale ten názor, tý názor na to bez môže byť viacero a je to asi treba veľmi podrobne povedať, že prečo, ako, čoho to vzniklo a to je vlastne asi k tomu teraz je. Uh-huh. Dávam, ty si to minulé vral, keď sa takéto veci nacenil, tak by mali byť tri ponuky nejako, keď aj pri práce navyše, že tak sa to robí pri fondu. No, niečo také si vral. Áno, pokiaľ by sme to vlastne išli z financí projektu, tak by to vyžadovali. No aj my bežne, keď niečo niekto od nás požaduje, tak si to dáme inde nacenie, aby sme vedeli, že či je to adekvátna suma, čo od nás pýta. Jasné, že metro stav možno pýta 15 tisíc, ale keď mi príde ponúka iná, že to vie spraviť za 4 tisíc, tak to dám spraviť niekomu inému. Nevravíme, že je to 4 tisíc, možno je to viac. Je otázka, že či naozaj v tom reálnom čase tú ponuku dostaneš, aj ich dostaneš reálne tie. Keď on dostal dneska? Toto ako mali, myslím ten materiál, či v tej reálnom čase, keď to bolo treba, nie, či to aj zoženieš. Ale rozdiel 10 tisíc, aj keby to bol osu pol roka, ale ja neviem, koľko sa robia tie čela, sa koľko robia mesiac. Čela samotná nie, tam sa hlavne robil ten vstup, ktorý bol úzky a toto vlastne boli dodatočné výdavky, ktoré, ak to správne chápem, neboli pôvodne v projekte, ale vyžiadalo teda si to prax, lebo myslím, že aj ty si to bol skúsiť, neviem, či si zacúval svojim autom. Vtedy som pristúpil na tie čela. No, takže to z hľadiska bezpečnosti. Poviem to aj tak, treba toto celé vnímať, že toto nie je nejaké čela, nejaké debnenie na to, a to je vlastne jeden deň, kedy sme si povedali, že to ideme urobiť a teraz sa ideme nejakým spôsobom riešiť, či dodáva doprava ponuka, dodávateľ ten. Toto je niekoľko procesov, ktoré idú za radom a jednoducho v podstate my na základe toho, že je to kvázi niečo aj vyvolané ako požiadavko v obce, dáme si vyhodnotiť nejakú ponuku v podstate. Tú ponuku v podstate ešte nejakým spôsobom aj my sa snažíme voči nim optimalizovať. Tak ste videli, že v podstate aj teraz touto optimalizáciou sme ponížili vlastne celkový tento balík oproti tomu predchádzajúcemu, čo zaznelo na finančnej komisii, preto to aj z časného hľadiska je teraz tu. Neviem sa ja vyjadriť tomu, čo pán Kiško hovoril, tak sú to asi nejaké cenové ponuky, tak ten rozdiel malý nie je, samozrejme, to hovorím, že áno. Ale kde a prečo to vzniklo, to je zase aj to, čo Daniel hovorí, že dneska, keď si vymyslíme, že zajtra chceme a potrebujeme robiť niečo, máme december, všetky firmy sú preč, čiže ak nejaké ponuky, v podstate berieme to, čo vlastne máme k dispozícii a čo aj dáva zmysel, lebo vlastne tá firma tu je,
takže my to komunikujeme s nimi a preto sa to v rámci tej zmluvy a toho postupu ďalej sa to vie premietnúť do toho vlastne dodatku. No, takže toto sa vlastne v tomto nejakom zložení pripravilo, takže neviem, viac sa tomu teraz rozhodnú. Ja by som ešte k tomu dodal, že keby som mal vedomo, že je toto, nazvem to ako nedostatočné, alebo nejakým spôsobom je treba niečo to vysvetliť, samozrejme je snaha moja to vysvetliť. Niektoré položky, ktoré sú aj pred vami, treba vnímať ako agregované. To bolo napríklad to, čo sme sa rozprávali pred chvíľou, my dvaja, že čo to znamená vlastne taká meditačná pusť. Ako na praxi neznamená to, že kúpim poklop za 120 eur, ale znamená, že musím niečo odbíjať, musím pusť kúpiť, musím urobiť nový podklad, musím... A ono je to, napríklad čo sa týka týchto vodomerných šach, je to... V tom zvláštne, že v podstate je prípad od prípadu, je tá situácia menej iná. To ja si dovolím ocitovať z tej zmluvy na výkon stavebného dozoru, kde sa v článku 3 hovorí, že stavebný dozor sa zaväzuje vykonávať rôzne činnosti najmä, a potom je tam bod 3.2, je to písmeno Q, kontrolovať cenovú správnosť a úplnosť oceňovaných produktov v súlade s podmienkami zmluvy o dielo uzatvorené medzi objednávateľom a zhotoviteľom a uzatvorených dodatkov k nej, výsledky predkladať objednávateľovi na odsúhlasenie. Ja tým nechcem povedať, že automaticky, keď nájdeme ponuku, že nás to vyjde o 4 tisíc, teda o 10 tisíc vlastne, že po nej skočíme. Ja som sa na to len pozrela z pozície toho, keby toto bola moja stavba a moje peniaze. Či by som ja fakt tak vážne moje peniaze, či už vlastné, alebo z hypotéky, takto proste púšťala z ruky. A viem, že doma veľa vecí robíme tak, že keď sa niečo kope, tak zvažujeme. Mám rozkopané, urobím ďalšie 2-3 veci a veľakrát sa to aj navýši. Že oproti pôvodnému rozpočtu sa nám to navýši, tá suma je vyššia, ale má to dôvod. Ale keby sme možno dostali to zdôvodnenie, že áno, dokáto, ja neviem, firma XY ponúka takúto cenu, ale nevie nám zabezpečiť toto, toto, toto a toto. A preto, hoci to možno vychádza lacnejšie, uprednostnili sme túto ponuku, lebo v globále to má pre nás väčší úžitok, ako to robí takýmto spôsobom. Vieš čo, my vravia ľudia, ktorým sa robia tie mostiky, že oni by zasypali tú jamu, dali by tam rúru a odvodnili by to. Neviem, či je to technicky možné, ale myslím si, že ja, čo mám stavebného dozora na hrade, by to spravil, lebo by to stalo 10 tisíc a nie 30 tisíc. A tým by ušetril peniaze investorov. Vlado, to neviem, možno Emil, nedá sa to. Možné to nie je. Dobre. Si prišiel o 15 minút skôr, tak dobre, tak mi vysvetli mi, prečo doka dneska nacenila na 5 tisíc a metro stal má veci od doky za 15 tisíc. To si dal akože 10 tisíc maržu. O mesiac neskôr? Skúsim ti to podrobne rozpísať, aby si to rozumel. Dneska mám o tom hlasovať, takže... Okay. Mňa skôr zaujíma, lebo už to vysvetlila aj Katka, už to vysvetlila aj Dáno, jednoznačne, že tie veci, čo sa bavíme o tých cenách, sú presne tak, že potrebujeme teraz, potrebujeme v decembri, potrebujeme nejčiť, že možno, že tá je tá suma tam nevyšia. Ale mňa zaujímalo, čo povedal pán Miško, tú vec o tých iných veciach. Tie, ktoré sú vlastne zmluve a vlastne tie, ktoré my by sme nemali platiť, mňa viac to zaujíma ako to navýšenie tých čiel, lebo viem, ako sa to robí. Ja potrebujem teraz toto spraviť, tak to nebude stať. 4 tisíc bude to stať 14 tisíc, lebo si to vymyslel teraz. Toto ma zaujíma, že ako ošetriť tieto veci, boli tam asi 3 tie položky, ak si ja pamätám, to boli tie zmesy. A toto by som asi ja chcel vedieť, lebo ja som vždy povedal, že poslanci my nie sme tu na to, aby sme sa rozhovali podľa toho, že aký sme múdri, lebo my si taký myslíme, že sme veľmi múdri, ale my veľa vecí robíme v hypotéze. Hej, ale my sme tu na to, aby nám poradili jednotlivé orgány, či pán doktorka, či pán dozor, a my jednoducho sa na nich musíme spoliehať. Nie všetci sme takí schopní rozhodovať o zákonu. Čiže ja sa vždy spoláhnem na tých ľudí, ktorí pracujú pre obec, hej? Čiže toto je môj také elementom, podľa ktorého sa riadím. Ale zaujímavé teda tie tri veci, by som chcel teda vedieť, že ako mi to takto vysvetlí, že to som sa dozvedel teraz, že je to zmluve, ale my to ideme platiť, lebo skúsať mi to tu povedať, či to je pravda, že je to zmluve a my si nedá to platiť.
No, asi si nechám na toto priestor, aby som to nejakým spôsobom spracoval, lebo smerujeme k tomu, že to chápem správne, minimálne viac ako polovica poslaneckého zboru dneska zadali okolnosti. Predpokladám, že nemá dostatok informácií, aby sa vedela rozhodnúť. Možno, že stačilo naozaj, že po tej finančnej komisii minulý týždeň, keď si nám povedal, ukázal si nám, tu to mám, tak ste nám mohli poslať to, čo bolo, s tým, že možno by sa to ešte bude upravovať, keď si hovoril, že ste potrebovali prehodnotiť položky. No ja som im dal vlastne takú požiadavku. Áno, to sme sa dnes mohli dozvedieť, že oproti tomu, čo sme dostali minulý týždeň, sa zmenili tieto položky a prečo. Lenže my sme nedostali nič, my sme dostali včera večer 19:30 či koľko, tie materiály a to, ako Vlado povedal, to sa naozaj nedá za taký čas. My všetci sme zamestnaní a ja v pracovnej dobe nemôžem študovať materiály obecné. Mirko, ja som toto povedal na začiatku, to isté. Ja som sa Emila na tieto veci už pýtal útorok. Keby mi to poslal stredu, tak sa opýtam na to celý týždeň. Ako to je a overuje si to. Mať, áno, hej, a išiel by som potom celý týždeň, či to tak je a táto diskusia tu nemusela vzniknúť. Tak nechceli sme dávať taký polupracovný materiál, by som povedal. Tak ale potom na finančnej komisii, to čo sme jednali na finančnej komisii, to sme mali dostať a s informáciou, že pozor, ešte sa budú niektoré veci meniť, budeme vás ešte o zmenách informovať. Aspoň určité body. Toto mi je ľúto, lebo je pravda, že na tej finančnej komisii bol nejaký podklad, ako ľúto mi je to z procesného hľadiska, nie, lebo to, čo bolo na finančnej komisii, bolo na nejakú čiastku, my sme za tú chvíľu ešte vyrokovali nejaké, voľajme to, lepšie okolnosti. Na druhej strane vznikli tam ešte práce, ktoré vtedy v tom sumáre neboli to, dnes koncov ste aj videli, že myslím si 10 bodový, dneska myslím si 15 bodový. Ak sa môžem ešte aj k tomu, teda môžem niečo povedať, tak mi je ľúto, že stavebný dozor, ako hovorí, na nás rokoval a nevyrokoval aj tieto veci, ktoré asi nemajú byť v tých najväčších prácach, podľa všetkého. A keď už teda môžem niečo povedať, tak síce už dodatok číslo 3 je schválený, ale aj tá zemina za 24 614 eur mala byť v projekte. Mal byť v cene, podľa tej kapitoly D. Keby ste chceli, tak potom to kúre nechám, tu to je. Máte to aj poškrtané, aby ste si vedeli presne pozrieť tie body. A potom je tu druhá vec, doplnenie výšky chodníkov, tiež z etapy 1 za 10 000 eur, kde sa dávala tá 0,63, ktorá tam ani vôbec nemala čo vládať. Hej. A vôbec do dnešného dňa nikto nedostal žiadny sumár nejakých, povedzme, prác, ktoré mali byť položené na druhú stranu, hej? Vy to smerujete, ako keby niekto zámerne niečo robil. Ja hovorím, pán Krížo, ja hovorím o fakti, ako to je. Ja nehovorím na vás, že poškodujete. Ja len komentujem, keď raz poviete, že čo ste rokovali za objednávateľa, so zhotoviteľom, tak si myslím, že tak ako máte vy v zmluve uvedené, že máte mať k dispozícii zmluvu so zhotoviteľom, to znamená medzi obcou Slovenska a občanom Trostavom, tak keď budete s nimi rokovať, tak máte uvedieť. A keď raz má byť niečo v tej cene, tak to chce v tých návec prácach sa nebude nachádzať. Myslím si, že asi táto tam, diskusia neúplne sa to tam nachádzať bude. No, asi áno. Ak sa to tam nachádzať bude, tak potom nech si na to spravia názor všetci. Ja som chcel povedať to, že to tam nemá čo robiť. Je jasne uvedené, že to tam nemá čo robiť. Je smutné, že vy máte opačný názor, lebo vás ste zaznúmila obec a máte aj na záujem obec. Takže len to som chcel k tomu povedať, čo, ako hovoríte, že ste rokovali a vyrokovali ste 29 000. Erika sa prihlásila. Ja by som chcela len upozorniť, že máme tu platný nejaký rokovací poriadok a článok 6 hovorí o nejakom spôsobe, ako máme rokovať na zastupiteľstva. Už nás na to upozorňujú aj ľudia nieraz, tak ako ja by som bola rada, keby sa naštudoval ten článok 6, bod 10, kedy a koľko, kto má aké vstupy a ako sa prihlásili poslanci do rokovania, tak vás prosím, skúsme to tak.
Peťo, nech sa páči. Ja som sa prihlásil do diskusie a prikláňam sa teda k tomu názoru, čo Michal povedal. Lebo je to to vlastne, čo stále hovorím, že ak je niečo v projekte a je to v zmluve a je to takto napísané, ako to je napísané, ak je to naozaj pravda, tak potom si zhotoviteľ nemôže uplatňovať naviac práce, keď je to tam tak napísané, že by to malo byť v cene. Ale ich môže aj neurobiť. Ako? A prečo by neurobil? Chýba tu Zemina? Jeho náklad je reálne 30 000 nad rámec projektu? Tak čo, ide sa on hrnúť do toho, že to ide spraviť? No to malo byť v projekte. No, čiže sú položky, ktoré vlastne sú takto definované v zmluve a naozaj kto by mal viac poznať tú zmluvu ako stavebný dozor alebo projektant a v našom prípade je to jedna tá istá osoba. Tak ako, ja neviem, mali by si uvedomiť, že stavebný dozor nie je poplatný zhotoviteľovi, ale je poplatný objednávateľovi. A mal by chrániť záujmy objednávateľa, nie zhotoviteľa. Za to, že zhotoviteľ išiel do súťaže s tým, že si možno neprečítal riadne zmluvu alebo tie položky a teraz sa vyhovára na to, že o tom nevedel, tak bohužiaľ. Ale naozaj potrebovali by sme, aby sa to seriózne robilo, aby sme neboli tlačení jednak nejakým časovým stresom a aby sme si na rovinu povedali veci, ktoré nás ťažia. Lebo stále budeme tu na seba zle pozerať, lebo jedni majú iný názor, druhý iný, ale každému by malo ísť o to, že by malo byť v tom poriadok. Sú položky, ktoré sú dané, sú urobené alebo sú napísané tak, že naozaj sa to do toho zmestí. A sú položky, ktoré sme si my, ako poslanci alebo ľudia, vymysleli, že by sme to potrebovali urobiť. A to je už iná vec, ako povedal Michal, že naozaj niekedy tá časová tieseň nemôže sa obstarať tá vec za takú peniaz, ako možno by to niekto dal objednávku alebo ponuku, lebo sa to musí urobiť teraz. Možno, že by tie ani tie šalovacie dosky doka nemala hneď. Čiže toto sa musí na to inak pozerať, ale keď je niečo v zmluve napísané, že tam nerozhoduje, koľko je toho, ale je to tam položka urobená, to je to riziko toho zhotoviteľa, ktorý ide do súťaže, že s takýmito vecami sa tam môže stretnúť. Čiže ja by som bol za to, aby sme naozaj, veď nikto nechce nikoho nejako dehonestovať, ale mali by sme urobiť v tom poriadok, aby sme aj v budúcnosti nenaleteli možno, veď to sú všetko ľudia, ktorí nebudú rozmýšľať, aby bolo pre objednávateľa dobre, ale pre seba dobre. Čiže my môžeme na základe týchto informácií si myslieť, že Metrostav si navýšil tieto peniaze len preto, aby sa si zahojil nejaké veci, ktoré mu tam chýbajú. Ale ja by som nechcel takto reagovať, ja by som chcel, aby sme mali o tom riadnu správu. Toto bolo dané, toto nebolo dané, toto sa musí zaplatiť, lebo vtedy bola takáto a takáto cena a vtedy s kľudným svedomím môžeme zvinúť ruku za to na viac práce. Ale takýmto spôsobom, keď sa to niečo takto spochybňuje, tak je to veľmi ťažko. No. Ale naozaj to neberte osobne. Každý máme nejakú zodpovednosť a ani stavebný dozor, ani zhotoviteľ nerobí nič zadarmo. Tak si musíme uvedomiť, že za každý za niečo je platený, tak si musí mieť aj zodpovednosť a musí si to obhájiť. Tak by som to už zadal. Ďakujem. Ďakujem, Vlado. Ja by som nadviazal na tvoje slova, že v podstate máš pravdu, Peťo, nemyslím si to, čo Miško, že keď nie sme odborníci, že máme niekomu veriť, podľa mňa sme poslanci, máme právo veci preverovať, spýtovať sa, keď niečo nevieme. A to sa nepovedal, že sa nemám spýtať. Dobre, ja to berem tak, za to sa chcem aj na záver poďakovať Romanovi, že fakt vo svojom voľnom čase
spravil nejakú nadprácu a dal mi toto, vniesol tak iný pohľad do toho. Ja by som sa ešte teba, pán starosta, chcel spýtať, ja som si prechádzal to dofinancovanie projektov, tú tabuľku. Tam etapa číslo 1, etapa číslo 2. Máme tam ten management pri etape prvej 6,5 tisíc a tých 29 tisíc. To je tiež ten projektový manažer? Ale niečo také sme sa mimo bavili. Čo... Áno, áno, tam ja by som poprosil, lebo lepší prehľad má pani Duriková, že ktoré všetky tie položky tam sú, lebo v jednotke už niektoré asi prebehli, ak si dobre pamätám, a v dvojke sme to doplnili, respektíve asi sme to nemali zapojené vo výdavkovej časti pre tento rok. Dobre to chápem? Áno, áno, áno. Tam v tých 29 tisícoch je projektový manažment, finančný manažment a stavebný dozor. Čiže 29 tisíc je aj stavebný dozor. A, to je a 6,5 tých prvých to je tiež stavebný dozor? Nie, tam je projektový manažment. Uh-huh. Čiže na konci bol stavebný dozor vyúčtovaný v tej druhej etape. To sú refundovateľné vlastne. Uh-huh. To nám bude refundované v roku 2024. A prosím ťa, v tej jednotke etapa číslo 1, hneď tá zelená položka 466 950 po úprave, to sú všetky tie náklady, osvetlenie, zavlažovanie, tam nie je chyba, že NFP, to sú všetky náklady iba z rozpočtu. Má tam byť aj to NFP? Ktorú pozeraš teraz, tá bolku? To dofinancovanie, tú sumárnu, nie, to, nie tie maličké. Takže ešte raz otázka. Etapa číslo 1, hneď prvý riadok, ten zelený, tých 466 950, to sú všetky tie sumáre, čo si rozpísal tady slovne, osvetlenie, zavlažovanie, okolo. Čiže to sú len z nášho rozpočtu, tam není nič zo štátu, NFP je chyba. Dobre, čiže ak to správne chápem, 841 tisíc dáva obec zo svojich peňazí, okrem tých 35 tisíc, ktoré sú na stavebný dozor a na projektové manažera. Čiže 800 tisíc dávame z obecných na tento projekt. Alebo z úveru. Dobre. A tu je vlastne toto uznesenie, ktoré je takto, vlastne meníme to predchádzajúce uznesenie, hej, aby bolo jasné, čo sa vzťahuje vlastne na všetky tieto položky v etape 1 a etape 2 v tom návrhu. Tak, dneska všetko, hej. Čo dneska? Toto. To není Mlínska. To je taká číslo 2. No a ešte sa k tomu v podstate vrátim, že týmto to není, lebo my sme vlastne v minulosti mali vlastne na tieto vrnky schválení 97 118. Čiže týmto dočesaním sa nám to navyšuje v tejto položke o 9186 eur a bilančne v podstate je to aj jednotka, aj dvojka v tých tabuľkových rozpisoch, prehľadoch. No neviem, tak čo s tým? Má k tomu ešte niekto teda nejaký iný názor? Tak vyčleniť z toho tie sporné položky. Ktoré? Tie sporné, čo sme hovorili, že sú... Tej zmluvy mal byť vlastne prenaspravené. Či je to potrebné, alebo to nie je možné. Alebo že, či je to možné takto brať, že je to zahrnuté, alebo to nie je možné takto brať. To je ten recyklát. Tie osmička, sporné položky, čo osmička, to zmluvy vyplývajú. Osmička, deviatka, takže má byť asi zmluva. Áno, že nezávisí na hrúbke asfaltu, ale tam bolo na... A to tam... A koľko bolo tých položek, čo si nemyslíte, že sú tam tie... Čo na stavné komisie, tak na trebujem nám je myslím, že asi... Ja si myslím, že asi poplatok za skladovanie vykovaného zmesí 6743 eur. Štrbko drva 8524 eur. A rezanie existujúcich asfaltov 3068 eur. Myslím si, že tieto tri určite, až sa týka toho zriedenia, tak ako to je
minimálne na vysvetlenie. To dievnenie nebolo v nule. To bolo navyše. Ale tieto, čo boli v nule, a čo, tak sú tieto. 6, 8 a 3. 6, 8 a 3. 3, 14. 17, 18, 18, 18, 18, 18. 8, 5, 24, 80. A ak nám to niekto dokáže, že to tak nebolo, až sa k tomu vrátime. Ale teraz nemôžeme o nich hlasovať, keď sme počuli niečo takéto. Aby sme neboli potom nasmiehaj tým, ktorí to zhotovujú, viete? Že týmto môže povedať všetko a zhotujú. Ja žiadam, aby sme tieto... Keby to bolo tak, Peťo, tak to je 141 tisíc dneska. Že povedia a zhodneme. No. Vieš, ja to ešte raz poviem tak, ako možno, že teda tá názorová disproporcia bude, ale vnímam to aj z tejto stránky, že v podstate v rámci nejakej projektovej logiky je nejaké územie, ktoré má nejak vyzerať, ale v podstate, ak dojde týmto ja neviem, tým zásahom v tom dalom území, hej, a zistíme, že sú úplne iné hĺbky, úplne iné podložie, úplne iné nejaké rozsahy, hej, tak povedzte mi, že akým spôsobom ja by som mal donútiť, teraz sa bavíme, že máme to dodatok 1 za 106, kde predchádzať zhruba toľko, že ten zhotoviteľ si povie, že 200 tisíc, ja neviem, dá, lebo sme sa rozhodli. No vynek z tých 106. Ako na úkor jeho. Ja ho nechcem obhajovať, ja obhajujem v prvom rade naše záujmy, samozrejme. Ide o to, že to je to, čo hovorím, že jedna vec, že si poviem, že ja, chýba mi zemina, niekde tam v tej zmluve je to, ale keď on ten rozsah zmluvný v podstate do istej miery naplnil, ale aj tak zistíme, že ja neviem, iným pričinením, možno nejakým dvihnutím, lebo to tak zase malo nejaké dôvody, tam chýba, ja neviem, poviem príklad 12, 15, 30 statier, mohol byť trávik aj 15 cm nižšie osadený, hej, v podstate. Takového ja prinútiť. Áno, áno, to logiko má, jasné. Tie náklady do nekonečná, akože vynakladať navyše. Čiže, sorry, touto logikou je kto zodpovedný za to, že sa tie výšky zodvihli a že tam tá zemina chýba? To tak asi projekt. Čiže projekt, hej? No ale ja keby som bol stavbár a chcel do mňa niekto 30 tatier, 30 tatier navyše, tak mu ich nedoveziem, pokiaľ mi ich nezaplatí. To by mu niekto musel zaplatiť, hej? Keby... by sa hľadal ten výnik. Ako za jazdy sa zistilo, že tá nivelita bolo by dobre, keby bola zdvihnutá, ja neviem, opäť čísla vyššie. Lebo keby to bolo padnuté, tak by to, ja neviem, pokazilo dizajn. Tak sa dohodlo áno, ale na tie obrovské ploche to predstavuje 30 tier. Ale osobne si myslím, že tomu zhotoviteľovi to nevyplýva zo zmluvy, aby tých 30 tier tam doviezol zadarmo. Potrebujem dneska, aby sme nejakým spôsobom sa dohodli ako ďalej, či ideme nejakým spôsobom atakovať niektoré teda položky, čo ja budem musieť teda tlmočiť ďalej a nejakým spôsobom z toho vypadne asi nejaký rezultát. Či ideme do schvaľovania toho dodatku, v podstate niektoré tie náklady, alebo tie náklady, ktoré tam vidíte, sú vyslovene požiadavky obce, aj na tie vstupy jednotlivé, čiže je teda možnosť to tým dodatkom vyriešiť, lebo to nie sú malé sumy, čo je tak pripravené, lebo ak tam pomeníme nejaké tieto veci, tak ja to potrebujem prerobiť. Môžem? Nech sa páči. Technickú otázku, či to správne chápem, pozerám tú súhrnú tabuľku položky etapa 2 a tam vlastne práce naviac, VRN, je teda skutočnosť tých 106 304,18 centov, tak ako je to vlastne v tom dodatku, o ktorom sa teda vedie debata. A vedľa hneď je alokácia z rozpočtu 97 118. To znamená, že ak to správne chápem, my už v tom rozpočte máme tých 97 118. To znamená, že principiálne to, čo tu teraz lieta, je iba nejakých 7 tisíc, keď to zaokrúhlim, hej, bajočko, alebo 10 tisíc možno. 20.
No, 106 a 97. 9186,8. Aktuálne, keď sa bavíme o tomto dodatku. To znamená, že v rozpočte tie peniaze sú, teda my vlastne s tými prostriedkami počítame a vlastne aj z toho dôvodu vlastne starosta vôbec rokoval s dodávateľom, tie veci sa rozbehli. Takže ono to není tak celkom, že to nebolo ničím kryté. Len teraz tu vznikla tá pochybnosť, ak to správne chápem, že či áno, či nie. Áno, my sme pustili len sumu, nech nezastavíme stavbu, ale teraz sa bavíme konkrétne, že s tými položkami nie sme OK. Ne? Čiže ja keď som odsúhlasil tých 80 tisíc, či 97, tak som nevedel, aké položky. Hej, ja som len nechcel ohroziť stavbu, aby starosta povedal, áno, budú na to peniaze, ale musia to byť oprávnené položky. To je bežný proces na stavbe, že prídeš a povieš, no žiaľ, toto není oprávnená položka, toto vám nezaplatíme, hej, toto si zaplatíte vy, hej, že akože my to bežne robíme na stavbe, že veľa položiek nie je oprávnených a proste ich nevyplatíme, keď to tam malo byť a to mal s tým počítať. To znamená, ešte prepáč. No niečo si chcel povedať. Ja len toľko, že aktuálne, keby ten dodatok bol na tú sumu 97 118, to čo v rozpočte je, tak... Tak ani nemusíme hlasovať. Nie, no. Vzhľadom na to, ako máme urobené aktuálne platné zásady o hospodárení s majetkom obce, tak áno. Len proste hovorím, že nejaká suma je schválená, takže to zatiaľ je kryté. Len treba vyjasniť práve tieto sporné položky. To je celé. Čiže my by sme teoreticky mohli povedať, že toto ste vám ochotní dať, 97. Teraz ostatné veci sú ešte vec na diskusiu. A to už potom nie je, že nič, alebo 106. 97 si myslím, že je úplne v pohode suma, keď idem na to prakticky. A je to iný rozdiel, ako keď sa pozriem, že nula a nič. Lebo to je vlastne aj ten mandát, na základe ktorého ty si s nimi rokoval a veci sa proste robili tak. No len my schválujeme konkrétne položky. No, áno. Ty nemôžeš schváliť. To ja viem, len ako hovorím, že no a to je tak trošku z mojej strany možno kvalita tých podkladov, že v podstate takáto nejaká situácia, že člen stavebnej komisie sa domáha niečoho, zase aby sme boli korektní a úprimní, tu nie je týždeň ani mesiac. To je vlastne vec, ktorá je tu minimálne pol roka, myslím, niekedy spred leta určite. Takže tie otázky tu vlastne boli vznášané a stále aj zo strany nás poslancov išla tá požiadavka, potrebujeme tie údaje, chceme ich dostať. To isté tu vlastne odnielo aj na úvod celé tejto debaty, že to je vlastne hlavný problém toho celého krátkosť času a podklady, ktoré podľa nás nie sú celkom. Ja len skonštatujem, že ja sa držím toho istého názoru. Ja by som tiež chcel mať tak viacej času, len bohužiaľ tiež nemám. Lebo ja napríklad som pred mesiacom CCA zaslala na obecný úrad otázky a stále na ne nemám odpoveď. Pred mesiacom. Išli elektronicky, zaručeným elektronickým podpisom, tiež tam boli konkrétne veci, ktoré sa týkali napríklad tohto projektu. A tiež si myslím, že stavebný dozor predsa robí takéto správy pravidelne, pretože tie kontrolné dni sú, dokumentácia je, tak som čakala, že niekto dostane za úlohu prepísať z konkrétnych materiálov a že ja v priebehu 2-3 týždňov niečo dostanem, ale nedostala som to. Lebo je podľa mňa s výrazným sekretárka, ktokoľvek, kto to prepíš. Ja to skontrolujem a odošlem. Tak čo navrhujete? Čo s tým teraz ideme spraviť? Koľko máme času, kedy máme niečo nikto do prvná jednoho? Včera. V termíne trvania zmluvy. No, ako je? Tak v podstate my musíme vyriešiť do konca roka. S tým, že budeme vlastne projekt uzatvárať čo chvíľa. Lebo opäť sme tu v nejakej časovej tesni, ja rozumiem, že neležíš s nohami vyloženými na stole, len to je situácia, ktorá sa opakuje. Tak boli tu tri položky nejaké také napadnuté. 8, 9, a 15, hej. Čo je za 18 336,94?
Máš ratané? Hej. S daňou? No tie, bez. Takto, tie sumy, ktoré sú v týchto výkazoch zrátané. Tie tri, pri tých troch položkách. Áno, to je vlastne bez DPH. A to 9 nie je to? Nie, to nie je. Nie, to je 8, 9 a 15. To sú tie položky. No to môžem to vypustiť. Tak sa potom môže spraviť extra dodatok na tieto položky, ak teda sa povie, že... Dobre, ja som okážem s tým, že nemý... Pomer hlasovať. No, ja to len zbilancujem v podstate, lebo mám pripravené podklady na túto skutočnosť. To znamená, že ak sa bavíme, že ideme vypúšťať položky, tak to musím teda vyrátať a asi by v podstate prestávku asi by bolo vhodné, keby sme schválili aj znenie teda dodatku, lebo tie ostatné veci nám treba vyriešiť, či chceme, či nechceme. No a musím to prerátať, lebo ak budeme schváľovať textové znenie, tak tam by malo byť asi pripravené to číselné vyjadrenie. Tak spravíme pauzu. Koľko pauza? Čiže to spravíme, ne? 20 minút, do pol, zatiaľ? Do 3 čtvrte? Nie, tak do pol. Tak ako tieto podklady v podstate nám ide o to, že toto musím upraviť bez týchto položiek, bez týchto položiek. Roman je rozpočtár, tam s tým pomôže, máme to za chvíľu. No, tak Katka to má zrátané v podstate, lebo ja potrebujem dve základné čísla, hej, len potrebujem v rámci zmluvy. Bez DPH. Bez DPH, toto z DPH, takže potrebujem tieto zmluvy, tieto časti upraviť. Dobre, kým sa pustím do roboty, ste s tým stotožnení, že vynecháme tieto položky? Ja nie som okáhny s debnením. Dobre, ale dobre. Vy okáhny s debnením. Maťa není s debnením. So všetkým. So všetkým, ale a priori proti. Ja chcem mať ten výklad tých. A ja. No, výklad, hej, výklad tých položiek. Tak chcem, nevieš. No, len to je v poriadku, len ide o to, že z pohľadu času sme niekde, zase niekde úplne inde, takže len preto sa pýtam, či dneska sa tomu venujeme, alebo teda ideme, čo s tým spraviť. Bude zle, keď to schválime len s tými jasnými položkami? A jasné, pre koho sú ktoré? Nie, to asi sa nevieme zhodnúť. A väčšina sa zhodná. No väčšina by sa asi zhodla na tom minus, tých tri, minus tie tri. No tak to. Navrhujem, že tieto vyraďme, tak už uvidíme, ako sa k tomu postaví zhotoviteľ. My budeme teda asi trvať na tom, že je to niečo, čo je v zmysle zmluvy a asi povinnosť. Uh-huh. A uvidíme, ako zareaguje. Čiže prerušuješ do pol 9? No, ak vidíme asi výsledkom, takže podľa mňa dajme teraz pauzu. A ideme to prekopať, prerátať, aby sme si to vlastne označili. Dobre, poprosím prestávku. Dobre, takže pokračujeme po prestávke v rokovaní. Podarí sa teda urobiť tie úpravy, na ktorých sme sa zhodli vzájomne. A chcel by som, teda ak nie sú ďalšie nejaké ešte pripomienky, pristúpiť k návrhom na uznesenie. V rámci tohto bodu sme teda pripravili dva uznesenia, to je 5/A, kde chceme upravovať teda výšku jednotlivých výdavkov v balíkoch, ktoré sme si pripravili 5.1.2, to sú vlastne náklady obce, ktoré budeme meniť teda uznesenie a doplňať uznesenie číslo 99/2023. V podstate Máte ho pred sebou, prichádza tam vlastne k drobným úpravám, čiže v rámci etapy 1, nebudem to všetko teraz čítať, ten materiál máte všetky pri sebe, takže v rámci etapy 1 v bode A, B, aj C, aj D sa upravujú sumy, v podstate aj smerom dole, tieto v rámci bodu kde sme sa dohodli, že ho vypúšťame, nakoľko to je samostatným uznesením schválený tento materiál. Doplnený je teda bod H, ktorý sa premenuje teda na G.
kde sme doplňali dodanie služieb vo forme externého manažmentu v projektu o výške 6500 eur. Potom je to pri druhej etape. Vypúšťame bod I. Takže sa to bude H. To bude H. I bude H potom. Áno, H. To bude vlastne H. I. Je. Takže H na hrade je. Takže áno, tam sa vlastne upravovala suma. A v rámci tohto bodu je etape 2, takisto je... Háčko bude zrušenie procesu. Bude v bode J, ešte doplnenie teda takisto externý manažment. Dobre hovorím. Posúva sa nám to, keď H, I, J, to je v rámci etapy 2. Dobre, čiže... Čiže to háčko je... Háčko bude to začiatie procesu na tých 118 tisíc. A to bude zrušenie procesu? Či to vypúšťame? To prvé sa vypúšťa. Ten prvý bod sa vypúšťa. To súčasné Ičko idú dole. Dobre. Čiže tak ako sme si to teraz prešli, nebudem to vlastne celé citovať. Návrh za uznesenie číslo 130 lomeno 2023, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Lubčák schváluje doplnenie a zmenu uznesenia obecného zastupiteľstva obce Slovenská Lubčák číslo 99 lomeno 2023 zo dňa 3.10.2023. ktorým obecné zastupiteľ schválil začiatok procesu verejných obstarávaní a samotné obstaranie dodal tovaru a služieb v jednotlivých bodoch uznesenia. Etapa 1, etapa 2 v navrhovaných bodoch s navrhovanou zmenou a úpravou, ktorú sme si teraz prerokovali. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. No a v rámci teda zmien, ktoré sme navrhovali pri navrhovaní teda dodatku číslo 1 pri etape 2 práce naviac sme urobili úpravu na základe teda reštrikcií, ktoré navrhujete. Vynechali sme z toho zoznamu číslo 8, 9 a 15, čiže skladovanie bytovných zmesí, strkodrva, rezanie asfaltov. Po odpočítaní v podstate sme sa dostali sme sa k týmto číslam, ktoré budú predmetom samotného textového znenia. To znamená, že z pôvodných 12,13% sa dostávame na navýšenie 9,62%. Dodatok ostáva celú rozsahu nezmenený, vrátanie len položiek a výšky samotného dodatku, ktoré teraz tu vidíme. Hej, čože to je vlastne táto časť. Je to 70 249,78 bez DPH, čo predstavuje teda 9,67%. No. Podklady teda ostatné postávajú tak, ja si ešte zmením túto sumu. Môžem dať návrh na uznesenie, alebo ešte sú nejaké otázky k tomuto bodu? Ak nie, tak dávam teda návrh na uznesenie číslo 131 lomeno 2023, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Lubčák schvaľuje uzatvorenie dodatku číslo 1 zmluvného dielo budovanie prvkov zelenej infraštruktúry a práce na základe vyhodnotenia objektívnych dôvodov vyplývajúcich z realizácie diela v projekte budovanie propozovanej infraštruktúry etapa 2, kde dodávateľ je Metrostav Slovakia a je Slovenský Bratislava. Predmetom dodatku číslo 1 k zmluve je zmena ceny diela vyvolaná úpravou rozsahu plnenia predmetu diela vo forme naviac prác a výška naviac prác je 84 299,74 eurocentov s DPH. To je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa?
Ďakujem pekne. Takže prechádzame k ďalšiemu bodu rokovania a tým je bod číslo 6. Návrh úpravy rozpočtu Slovenského účtu v roku 2023. Návrh na rozpočtové opatrenie číslo 10. Môžem poprosiť pani Dzurikovú. Tento debatok sme vlastne bol aj predmetom rokovania finančnej komisie. My sme si vlastne zhrnuli jeho náležitosti v prípade teda otvoríme diskusie a dodnú na to otázky. Nech sa páči, poprosím. Ďakujem pekne. Navrhovaná zmena rozpočtu podľa predloženého materiálu obsahujú zmeny len v rozpočte obecného úradu. Jedná sa hlavne o zmeny v kapitálových príjmoch a kapitálových výdavkov v súvislosti s prebiehajúcimi projektami. Sú tam navýšené finančné prostriedky v rámci projektu ochrana verejného zdravia, v rámci projektu triedeného zberu odpadov a nakoniec v rámci projektu budovania rokov zelenej infraštruktúry, nakoľko dochádza aj k zmene financovania, keďže prostriedky z NFP nám budú refundované v roku 2024. A v danom roku musíme vyšliť z vlastných zdrojov. A zo zasadnutia finančnej komisie vyplynulo, že obec pôjde aj do úverohodného financovania a tento rámec je ocenený na výšku 550 000. A sme si to preberali pred začatím zastupiteľstva, takže kľudne, ak sú otázky, nech sa páči. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu o tomto bodu. Ak nie, tak končím diskusiu k tomuto bodu a dávam návrh na uznesenie číslo 132. Áno? Priobecné zastupiteľstvo obce Slovenská Dubča berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky obce k návrhu zmeny rozpočtu obce Slovenská Dubča rozpočtové opatrenie číslo 10/2023 a schváluje za a zmenu rozpočtu obce Slovenská Dubča pod rozpočtovým opatrením číslo 10/2023 podľa predloženého materiálu v prílohe a to v rozpočte obecný úrad a za B zmenu a zároveň účelového použitia finančných prostriedkov rezervného fondu rozpočtového opatrenia číslo 10/2023 podľa predloženého materiálu v prílohe. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Prechádzame teda bodu číslo 7 a tým je vlastne návrh na schválenie čerpania bankového úveru pre investičné potreby obce. Tak ako tu vlastne aj pred chvíľou odznelo, že investície akcií obce, ktoré sú v pláne a ktoré sa nachádzajú v registrii pre ďalšie obdobie, teda budúci rok a ďalšie obdobie projektované, tak potrebujeme dokonca tohto roku kalendárneho vyriešiť ešte platby na existujúcom projekte budovania prvkov, tým, že už od tohto obdobia teda je možná len refundácia, ale nie predfinancovanie. Takže v rámci komparácie možností sme navštívili v minulosti aj viac bankových domov, teraz sme sa zamerali na tie, kde máme účty a teda slovenské sporiteľne a Prima banka, takže v jednotlivých materiáloch máte podklady a to sa jedná teda samotné ponuky na jednotlivé produkty, nejaké splátkové kalendáre a v podstate po nejakej analýze a smerovanie, teda využití týchto finančných prostriedkov, tak ako sme sa už z toho dlho rozprávali, tá variabilnosť, ten dosah tých finančných prostriedkov, aj pretože by sme chceli tento produkt používať cyklicky na financovanie investičných aktivít, tak z tohto nám vlastne vyšla ako priaznivejšia príma.
ale hovorím ešte, ak máte rôzne nejaké otázky, pretože tam sú aj nejaké osobné rokovania, permanentne sme boli v kontakte s týmito projektovými manažermi a teda osobnými bankármi, takže sme si to prechádzali. Tá samotná komparácia nie je jednoduchá, pretože každý ten produkt vie inak fungovať, čo sa týka z pohľadu aj samotného čerpania, ale samotného či už splácania, alebo či už ja neviem, z pohľadu prolongácie, alebo teda tak nejako ten produkt dokáže držať tieto podmienky na trhu a v čase. Takže v podstate po tejto analýze nám to vyšlo ako jednoznačnejšie smerom tak k tejto ponuke Prima banky. Otváram diskusiu teda k tomuto bodu, ak máte na to ešte nejaký názor. Vo finále sme vlastne aj... Katka, máme tu od kontrolórky to stanovisko? Áno, máme. Tak ešte by sme mohli vlastne... Malo bolo prečítať len druhé. Alebo nie je potrebné, už však mali ste ho, v podstate máte ho. Takže sme to komunikovali s pani kontrolórkou, takže teda otváram diskusiu k tomuto bodu, ak teda máte ešte nejaké otázky alebo teda návrhy, alebo ste inak vyhodnotili ako my tento cenové pomôcky, takže nech sa páči. Tým ešte poviem tak, že keďže sme s obyvovými subjektmi komunikovali viac menej na základe schvaľujúceho uznesenia, pripravujú tie konkrétne podklady. V prípade tej Prima banky sa nám podarilo dostať aj teda ten draft tej zmluvy, takže to vidíte, len samozrejme to bude predvyplnené. Takže po konzultácii s pani kontrolórkou sme viac menej sa sústredili na to, že teda okrem toho, že veríme na vedomie je stanovisko, tak vlastne by sme mali vlastne schváliť akože prijatie tých návratných zdrojov financovania v danej výške a potom splnomocniť teda starostu na podpis tejto zmluvy. Takže návrh uznesenia takisto ste tam mali. Neviem, tak má niekto ešte nejakú otázočku? Ak nie, tak by som vlastne prešiel. Takže dávam návrh na uznesenie číslo 3? 133. Dobre. Kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky obce Slovenská Ľupča dodržiavanie podmienok pre prijatie bankového úveru podľa predloženej prílohy. Záber schvaľuje prijatie návratných zdrojov financovania obcov Slovenská Ľupča vo forme bankového úveru vo výške 550 000 eur na obdobie 10 rokov na pokrytie plánovaných investičných aktivít a potrieb obce odsúhlasených úradným zastupiteľstvom obce Slovenská Ľupča v registri investičných aktivít obce a poce splnomocňuje starostu obce Slovenská Ľupča na podpis zmluvy o úvere za podmienok predložených spoločnosťou Prima banka Slovakia AS Hoďova 11 Žilina, ktoré tvoria prílohu tohto uznesenia. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Vyhľadáme bod číslo 8. Tým sú interpelácie poslancov. Vlato? Ani ja nič. Peťo? Ani ja nemám nič. Maťa? Chcem sa spýtať, ako je riešené vlastne tá zastávka, lebo dosť tí ľudia tam stoja popred tie železné bráničky. Požiadal som ich teda, aby posunuli do tej prvej časti, ktorá je hotová, priestor ako pre zastávku a pre ľudí, pretože sa teraz robí v podstate tá druhá časť, táto vyššia, ktorá je pod Kunickej ceste a mali osadiť aj tam už zastávka, neviem, či tak udialo, lebo dneska som nestihol byť vonku. Emil, bol si? Udialo, áno. Takže v rámci možnosti. Je to otázka dvoch, troch dní a finish. Mhm.
Čiže do 2-3 dní by to malo mít. Áno, obdržali sme v podstate veľa interpelácií na toto a snažili sme sa teda to vyriešiť v rámci možností. Tým, že keď autobusy prichádzali, tak stali, ako som už vtedy hovoril, pred tržnicou a vysádzali ľudí, ale ten nástup ľudí v podstate tým, že nebolo identifikované miesto, keďže zastávka bola na zemi, tak vznikal tam relatívne dosť veľký chaos a hlavne vznikalo tam také riziko, keď deti chodia ráno autobusom, takže už nejakým spôsobom to češené. Ja by som na to ak mohol zareagovať, že ako je to s Emil s dopravným značením, lebo nejak mi to tam absentuje. Dopravné značenie nie je predmetom tohto projektu trvalé, iba dočasné značenie a čo sa týka trvalého značenia je spracovaný na to projekt, ktorý už má aj nejaký výkaz výmer a sa mi zdá, že už bola o tom aj diskusia, že hneď ako sa dokončí tento projekt, nabehne sa k trvalému dopravnému značeniu v tomto novom stave. Čiže dočasné dopravné značenie? Rieši si zhotoviteľ sám, to ide za zhotoviteľ. Hej, no len ako stavený dozor som kontroloval, nevidel som tam nejaké značky, že pozor, stavenisko, znište rýchlosť, ako sorry, fakt ani jednu som nevidel. A dneska som bol v tom obchode, aspoň označenie stavby, chodia tady ľudia, keď sa tam stane nejaký úraz, hej, čiže neviem, ako je to aj z BOZP. Takže dobrá otázka, Maťa, lebo fakt... Čiže sa mi nepáčil sa mi, že keď sa vychádza od Podkonickej cesty, tak ešte sama tam mala tú tabulu presne pred tými, čiže zasahovala zase do cesty. Bola položená vedľa. Že... A to asi sama. Myslím, že ten stav je odstránený a dneska tá autobusová zastávka v rámci najlepšieho možného v danom priestore je už zabezpečená, tak aby to vedelo fungovať bezpečne. Malo by sa to riešiť skôr, lebo bolo to celý víkend. Ja ak môžem, tak ja som tam nezažila tiež takú zaujímavú situáciu. Za šera ráno som išla autom smerom teda na Bystricu. Na prechode prechodcov, ktorý je tam na zastávke, boli odparkované za sebou dve veľké nákladné autá a ešte aj ľudia cez ten prechod išli, tak to bolo úplne. A ešte aj snežilo, bolo aj to počasie také, že keby tam boli malé deti a stalo by sa niečo, čo by sa mohlo, tak a nielen malé deti, hoci kto. Lebo tam je to v tom čase frekventované. Ale tak keď hovoríš, že 2-3 dní, tak to už hádam, zvládneme bez újmy. Ale oceňujem, že na tom rohu je to reflexné. To je v podstate tiež to dopravné značenie. Takže to dobre, že sa to tam dalo. Ešte Miška sme preskočili. Ďakujem. Ja nemám dnes. Radko. Zajtra. Dobre. Ja to prosbičku mám, ráta sa s parkovacími miestami, ktoré sa budú vyznačovať vlastne na tých parkovacích. Myslím si, že by sa mali, lebo v podstate... To si nevedia ľudia vec. Tak by sa zaparkuje, že aj jedno množstvo by sa ešte udialo, ale musí toto prejsť a potom sa budeme venovať tieto ďalšie veci. Dobre, ďakujem veľmi pekne, takže v podstate ukončujem dnešné rokovanie. 134. Áno, áno, dá, na odnesenie číslo 134, lomeno 2023, kedy obecné zastupiteľstvo poslanca Rozča vedie na vedomie informácie poslanca. To je záber toho odnesenia. Ďakujem pekne. Takže ukončujem teda dnešné rokovanie. Ďakujem pekne za účasť.